Mám tu pre vás, milé deti, príbehov vždy dostatok. Počúvajte tieto vety, sú zo sveta rozprávok. Stvorenie sveta. Milé deti, chcete počuť nádherný príbeh o tom, ako Boh stvoril náš svet? Sadnite si pohodlne a počúvajte, pretože tento príbeh je plný zázrakov a dobrodružstiev. Na samom začiatku nebolo vôbec nič. Predstavte si miesto bez farieb, bez zvukov, bez vôní. Všade bola len hlboká tma a ticho. Vtedy sa Boh rozhodol, že stvorí niečo úžasné. Prvý deň Boh povedal, nech je svetlo. A zrazu sa tma rozplynula a objavilo sa jasné svetlo. Bola to prvá žiara, ktorá prežiarila vesmír. Boh videl, že svetlo je dobré a oddelil ho od tmy. Svetlo nazval dňom a tmu nocou. Tak vznikol čas, keď sa strieda deň a noc. A uplynul prvý deň stvorenia. Na druhý deň sa Boh pozrel na vodu, ktorá bola všade okolo. Rozhodol sa vytvoriť priestor medzi vodou a nazval ho oblohou. Predstavte si modré nebo, ktoré vidíte každý deň ako veľký stan, ktorý oddelil vodu nad ním od vody pod ním. Teraz už bola voda dole aj hore. A medzi nimi priestor pre niečo nové. Tretí deň Boh povedal, nech sa voda pod oblohou zhromaždí na jednom mieste a nech sa ukáže suchá zem. Voda sa začala hýbať. Rieky tiekli do morí a oceánov. Objavila sa suchá zem. Boh nazval suchú zem pevninou a nazhromaždenú vodu morom. Ale to ešte nebolo všetko. Boh potom povedal, nech zem vydá rastliny, trávu, stromy, ktoré prinášajú ovocie a semienka. A zrazu zem ožila. Všade rástla zelená tráva, farebné kvety a vysoké stromy plné chutného ovocia. Predstavte si tie najkrajšie záhrady, plné vôní a farieb. Štvrtý deň Boh stvoril dve veľké svetlá na oblohe. Vytvoril slnko, aby svietilo cez deň a dávalo teplo a svetlo všetkému živému. Potom stvoril mesiac, aby svietil v noci, a hviezdy, ktoré žiaria ako malé svetielka na nočnej oblohe. Teraz už bol čas určený, dni, noci, mesiace a roky, aby všetko malo svoj poriadok. Piatý deň Boh povedal, nech sa vody hemžia množstvom živých tvorov a nech vtáky lietajú nad zemou pod oblohou. A tak sa v moriach a riekach objavili ryby všetkých tvarov a veľkostí. Od malých rybičiek, ktoré sa hrajú v koraloch, po veľké veľryby, ktoré plávajú v hlbokých oceánoch. Na oblohe začali lietať vtáky s farebnými perami, ktoré spievali svoje nádherné piesne. Orly, ktoré sa vznášajú vysoko v oblakoch, či malé kolibríky, ktoré bzučia okolo kvetov. Šiestý deň Boh povedal, nech zem vydá živé tvory rôzneho druhu, dobytok, plazy a divoké zvieratá. A tak sa na zemi objavili všetky možné zvieratá. Rýchle gazely, silné levy, hravé opice, malé králiky, aj obrovské slony. Každé zviera bolo jedinečné a zvláštne. Ale Boh mal ešte jedno dôležité stvorenie v pláne. Povedal, urobme človeka na náš obraz podľa našej podoby. A tak stvoril muža, ktorého nazval Adam, a neskôr ženu, ktorú nazval Eva. Dal im múdrosť a srdce a
aby mohli milovať a starať sa o všetko živé. Povedal im: ploďte a množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju. Vládnite nad rybami v mori, nad vtákmi na oblohe a nad všetkými živými tvormi, ktoré sa hýbu na zemi. 7. deň Boh dokončil všetko svoje dielo. Pozrel sa na svet plný života, farieb a zvukov a videl, že je to veľmi dobré. Rozhodol sa odpočívať a požehnal 7. deň ako deň odpočinku. Preto aj my máme deň v týždni, keď si môžeme oddychnúť a tešiť sa zo všetkého, čo máme. Takto, milé deti, Boh stvoril náš úžasný svet. Každý strom, každý kvietok, každé zvieratko. Aj my sami sme súčasťou tohto veľkého zázraku. Je na nás, aby sme sa o tento svet starali, chránili ho a boli vďační za všetku krásu, ktorá nás obklopuje. Keď sa na budúce pozriete na modrú oblohu, pocítite teplo slnka alebo začujete spev vtákov, spomeňte si na tento príbeh a na to, aký je náš svet nádherný.